Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Aj na tento týždeň som si pripravila anielské posolstva. Budem ich čítať z notebooku, takže lebo boli písané formou v channelingu, takže dúfam, že vám prinesú nejaké posolstvo, ktorým vám pomôžu. Takže nájdete ich aj v časopise Balance. Mnohí mi píšete, že kde si viete kúpiť časopis Balance, ale bežne ich dostanete v obchode alebo v novinovom stánku, tieto časopisy. Takže ale poďme sa už na to pozrieť. Takže poteším vás, že tento týždeň bude pozitívnejší než minulý. Anieli vravia, že sú tu dobré správy. Bude tu prílev o novej takej energie, takže taká tá letargia z minulého týždňa postupne bude odchádzať. Potom, čo tu vidím, že treba si ale dať pozor, aby ste to nepreháňali. Že síce tá energia bude do vás prúdiť, ale treba si tam dať velikánsky pozor, aby ste sa nepreceňovali, pretože potom budú vznikať aj také tie problémy z preťaženia a tie sa podpíšu na hrdelnej čakre. Takže pozor na krk, mandle, štítnu žľazu. Čo sa týka v rámci lásky, tak tam som dostala posolstvo od anielov, že máte si tam dávať veľmi veľkú pozor na tvrdohlavosť. Každý môže mať iný pohľad na riešenie veci a neznamená to, že len jeden musí mať pravdu. Je vhodné obdobie robiť kompromisy. Takže a čo sa týka nezadaných, tak trošku tam budete musieť si dávať pozor na takú prílišnú náročnosť, taký ten perfekcionalizmus, pretože potom bude aj to zoznamovanie sa veľmi ťažké a kvázi budete mať pocit, že nikto nesplňa vaše požiadavky, ale ten vesmír len bude zrkadliť tú vašu energiu, že si nedôverujete, že si vravíte a nemá to zmysel. A čo sa týka práce, tak tam anieli hovoria, že bude prijať o tento týždeň najmä kreatívnym ľuďom. Takže ak máte nejaké super nápady, niečo vytvárať, máte nejaké umelecké sklony, tak hor sa do toho. A taktiež aj pre tých, čo sú veľmi pracovití, bude to veľmi pekný týždeň. Ak si hľadáte zamestnanie a dlho sa vám nedarilo, ale máte voľačo vyhliadnuté, čo by vás naozaj bavilo, tak si to myšlienkami viete teraz intenzívnejšie privolať. Takže nestrácajte nádej, nezúfajte a uvidíte, že nejaká ponuka tam príde. To by bolo na dnes všetko. Ja sa na vás teším opäť o týždeň. Majte sa krásne.